Milí priatelia, volám sa Barbora a vítam vás pri počúvaní nového podcastu Dentalk s Barborou. Som rovnako zvedavá a záleží mi na mojich pacientoch. A hoci nie som lekár, predsa mám svoj profesionálny pohľad. Ten, ktorý sa pozerá na zdravie zblízka, cez každodenný dotyk úsmevom. Môj podcast je zameraný na zdravie ústnej dutiny, ale aj na jej ochorenia a dopad týchto ochorení na náš organizmus. Takže ak máte záujem o témy, ako si zachovať krásny úsmev a zdravie, dajte môjmu podcastu prosím odber alebo like. Budem vysielať novú epizódu vždy jedenkrát za mesiac. Popred vám za like alebo odber ďakujem a budem sa tešiť, že sa budeme stretávať pravidelne. Veľa sa budeme venovať aj imunitnému systému ako strážcovi nášho zdravia. Bez neho by sme nemohli žiť. Pravidelným počúvaním môjho podcastu sa dozvieš veľa medicínskych informácií príjemnou formou. Budem si pozývať odborníkov z rôznych oblastí medicíny a budem sa snažiť témy podávať ľahkou formou tak, ako by sme spolu tancovali na vlnách úžasnej hudby zvanej zdravý život. Tak poďme na prvú epizódu. Predstavte si telo ako tanečný parket, kde sa imunitné bunky ladne pohybujú v choreografii zdravia. A to až dovtedy, kým sa do ladného pohybu zamieša iný rytmus a zápal začne udávať tempo. Dnes sa pozrieme na ten tanec zblízka. S rešpektom aj s iskrou zvedavosti. Dnes vstúpime do sveta, kde vedci vidia bunky, ale my budeme počuť hudbu. Lebo aj telo má svoj tanec. A my sa naučíme, kedy je to valčík zdravia a kedy už flamenko zápalu. Žijeme v dobe, kedy sa na nás valia informácie z každej strany. Je to tiež doba, kedy väčšinu populácie postihuje jedno alebo viacero civilizačných ochorení. Parodontitída je práve jedno z civilizačných ochorení, ktoré sú v rámci populácie na vzostupe. Parodontitída je nielen na vzostupe z hľadiska množstva ľudí, ktorí týmto ochorením trpia, ale začína postihovať čoraz nižšie vekové skupiny pacientov. Rozhodla som sa v spolupráci s odborníkmi začať o tomto ochorení nahlas rozprávať. Rozprávať o príčinách, o priebehu, následkoch a liečbe. Preto ak vás táto téma zaujíma, ostaňte so mnou a sledujte nás. Takto nám pomôžete prinášať hodnotné informácie pre kohokoľvek, kto trpí ochoreniami ústnej dutiny. V mojich epizódach sa budeme postupne venovať zdravotným témam, ktoré môžu byť blízke každému z vás. Alebo ak nie priamo vám, tak vašim blízkym, príbuzným, priateľom či známym. Pacientka Eva, 42-ročná projektová manažérka. Žila v rytme termínov, tabuliek a večerných jogových pozícií. Úsmev mala ako z reklamy. No pri čistení zubov ju pravidelne sprevádzali stopy krvi. Ignorovala ich rovnako, ako ignorovala únavu či bolesť hlavy. Až kým ju raz nezastavila tichá diagnóza. Parodontitída. Nielen na okraji, ale hlboko. V kostiach. V spojitosti s predčasnou menopauzou, ktorú si ešte nestihla spojiť so svojimi čoraz častejšími výkyvmi nálad. Jej telo horelo, ale ticho. Zápal má byť ohraničený ako rituálny oheň v chráme. Problém nastáva, keď sa zmení na lesný požiar. Vtedy nevyberá. Zasahuje tkanivá, orgány a systémy. A práve pri parodontitíde nie je ten oheň viditeľný hneď, ale spaľuje. Pomaly a vytrvalo. Predstavme si imunitný systém ako veľkolepý bál. Na parkete sa stretávajú bunky vrodenej aj získanej imunity. Každý typ so svojou choreografiou. V zdravom tele tancujú v súhre. Nie je tam chaos, len ladné pohyby s jasným zámerom. Udržať rytmus rovnováhy. Odborne povedané homeostázy. Makrofágy prichádzajú prvé. Sú ako tanečníci v dramatickej úvodnej scéne. Rozpoznajú hrozbu a spustia signál. Vysielajú cytokíny, molekulárnych vyzývateľov do tanca, medzi ktorými hrá dôležitú rolu interleukín 1 a tumor nekrotizujúci faktor alfa. Títo dvaja, interleukín 1 a tumor nekrotizujúci faktor alfa, nie sú len obyčajní tanečníci. Sú to lídri, ktorí dokážu strhnúť celý sál k zápalu. Volajú na pomoc ďalších, neutrofily, ktoré sa pohybujú rýchlo a úderne. Potom prichádzajú T-lymfocyty ako baletní solisti.
s presne naprogramovaným krokom. Ale čo sa stane, keď zrazu chýba choreografia? Keď cytokíny tancujú bez taktu? Keď sa tumor nekrotizujúci faktor alfa opakuje príliš často, ako zlý refrén v inak krásnej piesni? Vtedy sa tanec mení na zbesilé vírenie. Na mieste, kde mal vzniknúť jemný dialog, je teraz zápalový boj. V prípade parodontitídy sa to odohráva v tkanivách okolo zuba. Ale orchester nehrá len tam. Zvuk sa šíri ďalej, krvou, do vzdialených orgánov. Telo si pamätá túto choreografiu aj tam, kde ju nepotrebuje. A keď sa tento tanec stane chronickým, začína sa oslabovať celková imunologická rovnováha. Akú rolu zohrávajú ďalšie tancujúce postavy, ako napríklad interleukin 6, matrix metaloproteináza 8 či B lymfocyty? Možno ste si mysleli, že zdravie ďasien je len estetická záležitosť. Dnes už vieme, že to nie je pravda. Tak ako dom potrebuje pevné základy, aj telo potrebuje pokojné ústa. Lebo ak v nich tlie oheň, ten sa neobmedzí len na miesto, kde vznikol. Keď hovoríme o zápale, často spomíname slová ako makrofág, interleukín, matrix metaloproteináze alebo tumor nekrotizujúci faktor alfa. Znie to možno zložito, ale v skutočnosti ide o nádherný príbeh spolupráce a komunikácie v našom tele. Makrofág si môžeme predstaviť ako múdreho strážcu. Je to bunka, ktorá rozpozná problém a začne ho riešiť. Interleukiny sú ako poslíčkovia, ktorí prenášajú správy medzi bielými krvinkami, aby sa imunitný systém vedel dohodnúť, čo má urobiť. A matrix metaloproteinázy spolu s tumor nekrotizujúcim faktorom alfa sú nástroje, ktoré tieto bunky používajú, keď chcú zničiť baktérie. Sú to naše vnútorné zbrane, presné a účinné, keď fungujú správne. Ale ak sa tento proces vymkne kontrole, tieto zbrane začnú ničiť aj naše vlastné tkanivá. A práve vtedy hovoríme o chronickom zápale. O stave, keď telo bojuje samo so sebou. A to je jeden z kľúčových mechanizmov, ktorý stojí aj za parodontitídou. A tak sa vraciame k tomu, čo je pre zdravie podstatné. K rovnováhe. Nielen v ústach, ale v celom tele. Záverom si, milí priatelia, zapamätajme 3 dôležité myšlienky. Prvá, parodontitída sa netýka len starších. Často začína potichu, už v mladom veku. Druhá, ústne zdravie je zrkadlom celkového zdravia. Ak v ústach pretrváva zápal, telo naň odpovedá. A tretia, prevencia nie je len o kefke a niti, ale o našom vzťahu k sebe. K rovnováhe, ktorú si v tele tvoríme každý deň. Neprehliadajme prvé príznaky. Ďakujem, že ste boli dnes so mnou. Ak vás epizóda zaujala, poteší ma váš like, odber alebo zdieľanie. Nezabudnite ma sledovať aj na Instagrame Dentalk s Barborou. A teším sa, že sa opäť počujeme. Už čoskoro s ďalším hosťom a novou témou, ktorá nám pomôže lepšie porozumieť zdraviu nášho úsmevu. Vaša Barbora z Dentalku. PS, tento podcast vám prináša Paragelox. Antioxidantný parodontálny gel, ktorý chráni vaše ďasná a podporuje ich prirodzené zdravie. Viac nájdete na www.paragelox.sk.